Vieš, kedy sa mi v hlave rozsvietí kontrolka? Keď mi klient pri kúpe bytu na hypotéku povie: my si financovanie zabezpečíme sami. V preklade to často znamená: boli sme v jednej banke, pani bola milá, tak to riešime cez ňu. Keď klientom poviem, že spolupracujem s profesionálnym finančným sprostredkovateľom, vidím ten pohľad. Aha, realiťák si chce ešte zarobiť aj na hypotéke. Nie, ja chcem, aby sa byt predal a aby obchod nepadol. Mal som klienta, čo mal svojho poradcu. V skutočnosti to bol chalan z jednej banky. Hypotéka neprešla. Koniec. Game over. Dal som to môjmu nezávislému poradcovi. Iná banka, hypotéka schválená, predaj zachránený. Hollywoodsky happy end. Iný klient mi tvrdil, že má poradcu. Keď som si vypýtal papiere, priznal sa: vlastne si to riešim sám, lebo som sa s poradcom pohádal. A hádaj, kto tom potom celé zachraňoval. Ja, kopec nervov a hodín navyše. Keby išiel hneď cez odborníka, mal by pokoj, aj Netflix namiesto stresu. A teraz plot twist. Keď ideš cez poradcu, ktorého odporúča realitka, a úver neprejde, často neprídeš o zloženú zálohu. Keď ideš sám, držím palce. Tak čo, kupoval by si byt naslepo, alebo chceš mať niekoho, kto ti kryje chrbát? Napíš mi do komentára a ak sa ti moje videá páčia, daj mi like a sleduj ma pre viac realitných tipov.